Ahojte, dnes naše šatníky obohatíme o ďalší krásny letný model a tentokrát ním bude top s volánom. Pohráme sa s volánmi, ukážem vám nové látky, ktoré nám venovala do tohto projektu opäť raz slovenská značka Taco a vo výsledku uvidíte celý outfit. Zároveň som bola minulý týždeň na výlete vo Viedne, tak vám ukážem, čo pekné som tam v rámci mody videla. Poďte! Hviezdou dnešného projektu je táto krásna prémiová bavlna so vzorom kolibríkov. Pozrite sa, aké je to peknúčke. A my ju budeme používať ako akcent na volán a uvidíte z nej aj sukňu. Ale spájať ju budeme ešte s ďalšou látkou. A to je tento rebrovaný úplet. Nádherne pruží a skvelo nám poslúži ako základ pre dnešný top. Strihy na top Anna vyzerajú takto. Zadný aj predný diel vystrihnete z látky jedenkrát. No a to budeme ešte doplňať o volán v tejto krásnej látke, ale to až chvíľa. Najskôr začneme tým topom. Ak by ste si radi ušili dnešný top spojení so sukňou, tak som vám pripravila okrem strihov aj stylingové inšpirácie, ako to môžete vynosiť a zároveň budete mať prístup aj k bonusovému obsahu. Linky vám nechávam dole pod videom. Podľa mňa určite stojí za zváženie. A ešte jedna vec, prvé 2 dni od zverejnenia tohto videa môžete využiť predobjednávkovú akciu. Super, nie? Švíkové prídavky si naznačte sem na plecia, na bok topu a takisto nezabudnite na záložku. Toto budeme rovno začisťovať overlockom, takže túto pridávanie už nemusíte a túto miesto budeme začisťovať prúžkom. Ja budem pracovať so skrátenou verziou, ale na strihu máte samozrejme aj verziu s plnou dĺžkou. Strihy zaťažím a vystrihnem. Vystrihnuté diely položím lícom k lícu, predný diel na zadný a idem našpendliť a zošiť túto stranu. Po zošití to bude vyzerať takto. Pekné však. Bok zošitý a teraz prebehnem overlockom celú túto líniu naraz. Neurezávam takmer nič. Takto si začistíte celú tú líniu. Ďalšie, čo vieme zošiť, keď už sme pri overlocku, sú plecia, takže to akurát takto položíte zase lícom k lícu a prebehnite túto stranu, zošijeme ramienka dokopy, aby fešak vyzeral takto. Nitky zatiahnem dovnútra do švíkov. Budem rada, ak si nájdete chvíľu a označíte, že sa vám toto video páčilo, pretože tento lenivý algoritmus si už zrejme tiež užíva letné voľno. Ďakujem! Ste v tomto kroku zošitý bok, olemovaná oblasť výstrihu, zošité aj ramienka, najvyšší čas pracovať prieramky. Na lemovanie budete potrebovať prúžok a pozrite, môj prúžok má cirka 3,5 cm a nič iné, iba ho najskôr prehnete takto na polovicu a zažehlíte túto líniu stredovú, otvoríte to a zažehlíte aj kraje smerom k tomu stredu, tu a aj tu. Takže vám to bude vyzerať nejako takto. No a celé to preložíte a získate prúžok na lemovanie. Bude to peknúčke. A ideme to tam našpendliť. Takže takto. Otočila som to takto, vyzerá to zvláštne, ale aby ste lepšie videli. Stredy budú prichádzať sem k stredom a kraje ku krajom. Vidíte, taký sendvič z toho musíme spraviť takto, aby to vyzeralo takto pekne. A teraz to prišijem klasickým rovným stehom a pri šití to budem napínať. Aby vám to vyzeralo takto pekne. No a pokračujeme ďalej. A takto vo výsledku, no ja si osobne myslím, že veľmi slušne. Ak by vám pomohli moje nastavenia pri prišívaní prúžku, tak takto a pnutie som mala takéto. Zošpendlila som si druhý bok topu a zošijem ho overlockom. A rovno tam zahrniem aj tie prúžky, teda aspoň skúsim. Takže nejako takto. Po našití prúžku najvyšší čas spracovať spodnú záložku. Prebehnem to overlockom, zahnem a prešijem. Záložku som zažehlila, vidíte ju tuto vo vnútri a teraz to prebehnem ozaj overlockom. Nech sa začistí. Šije pekne. Takže takto. Zahnem a tu v kraji to prišijem. Za mňa ja pôjdem do trojky, lebo je to najpružnejšie, alebo môžete stále použiť aj dvojihu. Pozrite, aké to krásne čisté z tej lícnej strany a prakticky neviditeľné z tej strany rubnej. Toto je ozaj jeden z mojich najobľúbenejších stehov, musím povedať, lebo je to úplne čistúčké. Takže takto. A z druhej strany ešte raz nech vidíte takto. Tak vidíte, viete dosahovať naozaj krásne výsledky aj na bežnom stroji.
Topik máme hotový, ide sa na volán. Pretržte to do rubu, znamená takto, a ideme prešiť túto stranu. Tak si to najskôr našpendlite. Budem chcieť odrezať tieto kraje, takže šijem trošku ďalej od kraju. Povedzme takto. Pás zošitý, teraz by bolo vhodné zakončiť túto tieto kraje, alebo to prehnite na dva razy a bude to takéto pekné, alebo to aspoň prebehnite overlockom a zahnite na jeden krát. Len skôr ako zahneme tieto kraje, by bolo super, aby ste si aj vy urobili stredovú os. Sem budeme neskôr prišívať gumku, tak aby ste videli, kam ju prišívať. Ja som to tam švihla kriedou. A ešte druhá vec, čo by bolo super, je, keby ste si naznačili, kde sú stredy. Tu, aj tu. Pozrite, okraje som si zahla, ako som vám spomínala, na dvakrát, takže jedenkrát zažehlila, druhýkrát zažehlila a teraz to prešijem z lícnej strany, tuto tesne pri kraji, klasickým rovným stehom. Po prišití to budete mať z líca takéto a z druhej strany to bude vyzerať takto. A narad prichádza gumka. Gumku budeme všívať sem na tú stredovú os, len aby ste vedeli, aká dlhá tá gumka má byť, tak si zmerajte obuvo túto výstrihu. No a nazvažte si na gumu, kde je polovica. Tento bod bude prichádzať sem na stred. Prichytím si začiatok, túto stred na stred a idem to prišiť. A celé to potrebujem napnúť pri šití. A volán prišijem na top. Tu máte značky, kde je stred a ten stred bude prichádzať sem na pliecko. Tuto máte tiež naznačený stred a ten vám bude prichádzať sem na bočnú stranu topu. No a všetko ostatné sa pri šití bude napínať. Pozerám si, aby mi okraj gumky ležal na tom overlocku. No a jediné, čo ma vedie, je tá predchádzajúca línia šitia. Jemne to napnem. A máme hotovo. Poďte, ukážem vám, ako to vyzerá v celku. Topik som doplnila sukňou z príjemnej bavlny s kolibríkmi. Ozaj neskutočne príjemná a navyše sa úžasne šije. Link na sukňu nájdete v karte hore. Ja som ju ešte zjednodušila a strihla rovný pás. Super je. Pozrite si aj ďalšie vzory prémiových bavln. Ozaj je z čoho vyberať. Úvodne som vám spomínala krátky výlet do Viedne, bola som si popozerať nejaké ďalšie nové inšpirácie a nové kolekcie. Táto konkrétne je u Diora, no popravde veľmi sa mi nepáčila. No ale za to sukne má Dior nádherné, pozrite na to množstvo ručnej práce pri riaseň, krásna bola. No a čo teda Dior určite vie, tak to sú kabelky, asi poznáte Lady Dior, úplná ikona v rámci Diora. Táto letná bola veľmi milá. Čo myslíte? Podľa mňa toto letné prevedenie bolo veľmi príjemným osviežením. Sukne. Hovoriac o sukňach, naozaj niečo, čo podľa mňa práve u Diora vedia úplne najlepšie. Šijú ich špeciálne. Pokiaľ by ste chceli, môžeme si niečo podobné ušiť. Ozaj je to niečo veľmi jedinečné v rámci teda šitia. A pri pohybe je to prekrásne. No to už vám ukazujem klasickú Diorku. Kúsok histórie a pre milovničky módy splnený sen o dokonalosti. No a teraz hop k Chanel. Bunda je super. Aj s týmto členením, aj s tými vreckami a ozdobným gombičkom. Veľmi je to pekné. Není to moja farba, ale bundička sama o sebe je krásna. Bundička bola komplet hodvábna zvonka, zvnútra, ozaj ľahučka. Čo vás asi bude zaujímať, koľko taká vec stála, tak táto bola v zľave, ale aj tak tá cena bola samozrejme obrovská, no ale bunda krásna. No a čo mi ďalej doniesli, okrem teda toho, že mi zase povyberali všetky nevhodné farby, tak bol tento topik, alebo teda tričko šaty, môžeme to nazvať, ktoré boli prekrásne na život, to sa ani nedalo zachytiť ten les. No a potom bolo toto sačko. S pierkami sme šili v niektorom z ostatných videí, tak som vám natočila aj toto. A tiež ma zaujímalo, koľko to stálo a popravde musela som sa pozrieť dvakrát. Áno, dobre vidíte. No a potom posledné boli tieto šaty. Celé je to ručne robené, je to prenádherné naživo. Popravde mne sa to veľmi nehodilo, ešte mi to bolo aj veľké, ale to množstvo ručnej práce je tam neskutočné. Celý ten vršok je posiatý korálikmi a bolo to krásne. Louis Vuitton sa presťahoval do krásnej historickej budovy a vnútro interiér bol ozaj prenádherný, ako v galérii. A toto už je posledná zastávka môjho výletu. Dajte vedieť, ak by ste si chceli niektorý kúsok ušiť. A majte sa nádherne.